Nová bratislavská prevádzka práčovne za 10 miliónov eur vytvorila prácu pre stovku zamestnancov. Okrem toho, že je najmodernejšou svojho druhu, zodpovedá najvyšším štandardom hygieny. Na Slovensku pritom nejde o žiadneho nováčika. Pôsobí tu už od roku 1995, ale až teraz sa jej predstavitelia rozhodli investovať do prevádzky priamo v srdci hlavného mesta. Spoločnosť neustále expanduje a buduje svoje nové prevádzky aj v ďalších európskych krajinách. Aj napriek tomu, že na Slovensku nie sme nováčikom, Bratislavu sme si vybrali najmä vďaka jej geografickej polohe. Spoľahlivosť rodinného podniku je hlavným úspechom tejto spoločnosti. Nová prevádzka v Bratislave s kapacitou 3 tón textílií za hodinu predstavuje veľký krok k dosiahnutiu vedúcej pozície na Slovensku. To ocenia nie len klienti z nášho hlavného mesta, ale aj zákazníci zo susedných krajín. Naša práčovňa ponúka kompletný textilný prenájom spolu so servisom pre hotelierstvo a gastronómiu, ale aj možnosť leasingovania pracovných odevov pre priemysel a obchod, ako aj zásobovanie zdravotníctva. Samotné textílie nevyrábame, ale nakupujeme od nášho dodávateľa. Na Slovensku sa nám zatiaľ podarilo v najväčšej miere podchytiť hotelierstvo a priemysel, ale veríme, že v budúcnosti narastie aj počet klientov v oblasti zdravotníctva. Tento rakúsky rodinný podnik vznikol presne pred 100 rokmi. Spoločnosť zamestnáva viac ako 2000 zamestnancov a okrem Rakúska a Slovenska aktívne pôsobí v ďalších 7 európskych krajinách. Čistými textíliami tak denne zásobuje klientov v Česku, Maďarsku, v Slovinsku, Chorvátsku, Rumunsku, Srbsku a najnovšie aj v Poľsku. Naša spoločnosť ponúka naozaj konkurencieschopné podmienky pre zamestnancov, aj čo sa týka rôznych benefitov. Zamestnávame cez 80% žien, nakoľko táto práca si vyžaduje najmä jemnosť a cit. Mužská časť kolegov sa stará o logistiku a údržbu zariadení. V súčasnosti sa veľký dôraz kladie na ekológiu. Neustále zvyšovanie požiadaviek a sprísňovanie noriem vedie mnohé spoločnosti k početným opatreniam a ďalším zlepšeniam už nastavených procesov. Táto práčovňa je veľmi ekologická. To teplo, ktoré máme, opätovne využívame prostredníctvom výmeny, to znamená tzv. Výmenníkov tepla a opätovne vieme využiť na zohrievanie čerstvej vody, ktorá sa používa na pranie. Málo kto tuší, že názov spoločnosti je odvodený z pôvodnej adresy, ulice Saleziánov vo Viedni. Tá bratislavská vyrástla na ploche 3600 m2 s kapacitou prania 48 tón textílií či odevov denne. Ak by sme toto číslo premietli do našich domácností, zodpovedalo by to výkonu takmer 10 000 pračiek. Pre televíziu Bratislava Pavol Boldiš.